Dotácie v celkovej výške 52 500 eur od mesta Holíč získali pre svoju tohtoročnú činnosť niektoré športové, kultúrne a spoločenské organizácie a zaujímavé združenia pôsobiace v meste. Slávnostné podujatie spojené s odovzdávaním zmluv sa uskutočnilo 21. marca v priestoroch Zámockej vinárne. Ako v príhovore zdôraznil primátor Zdenko Čambal, podpora aktivít miestnych organizácií v oblasti kultúry, športu, ako aj výchovno-vzdelávacích aktivít na školách je jedným z trvalých záujmov mesta. Dôkazom toho je aj celková čiastka dotácií pridelených pre tento účel, ktorá je oproti predchádzajúcemu roku o takmer 200 eur vyššia. Z prijatých 36 žiadostí finančnú podporu z rozpočtu mesta na rok 2014 získalo 33 organizácií a klubov. O pridelení dotácie rozhodlo v zmysle príslušného všeobecne záväzného nariadenia mestské zastupiteľstvo, respektíve primátor. Najprv by som chcel v prvom rade poďakovať mestu Holíč na čele s pánom primátorom Zdenkom Čambalom za poskytnutie dotácie pre okresnú organizáciu Slovenského polovníckeho zväzu v Skalici, ale máme sídlo v Holíči. A samozrejme tieto prostriedky, ktoré mesto vyčlenilo alebo nám v rámci dotácie dalo do našej organizácie ako neziskovej organizácie, by sme chceli použiť na výstavu trofejí, ktorá je zároveň i spojená s výstavou výtvarných prác žiakov z Holíča, ale aj žiakov z okolitých dedín. Takže aj tu je otázka, alebo čo sa týka podpory mládeže alebo prezentácia práce mládeže z Holíča a z okolitých obcí. No konkrétne túto dotáciu budeme využívať na letný detský tábor, ktorý každoročne organizujeme, a nám to pomôže aspoň trošku tej materiálnemu zabezpečení alebo aj v tej doprave. Tak každoročne okolo 70 detí sa zúčastňuje tohoto týždenného pobytu. Teraz to máme v Moravskom Svetom Jáne a tešíme sa. Mladí už začali pripravovať program, takže uvidíme. Dúfam, že budú všetci spokojní. Ja sa teším a chcem v prvom rade poďakovať mestu za poskytnutú dotáciu pre materskú školu na Čabelkovej ulici. A ako predseda rodičovského združenia sa práve tomuto teším, že túto dotáciu máme a použijeme predovšetkým na sfinancovanie záujmovej voľnočasovej činnosti, predovšetkým krúžková činnosť pre deti, ktorá vlastne spočíva v mimoškolskej aktivite. Tak Matica Slovenska u nás v Holíči je zameraná skôr na kultúrne spoločenské aktivity. Teda budeme sa venovať tomu, čo je pre nás tradičné, a už sme odhalili pár pamätných tabúl. Máme aj tento rok pláne odhaliť pamätnú tabulu. Chceme to odhaliť priamo v meste, čiže na budove fajanci alebo oproti na budove besedy, takzvanej besedy. Ide, ešte nemáme meno presné, ktorému činiteľovi holíckému to bude venované. Máme troch kandidátov, takže ešte kolektív Matice Slovenskej to Holíči rozhodne. Plus ďalšia aktivita, ktorá bude čerpaná, vlastne financie budú čerpané, bude výstava o starom Holíči. Budú to fotografie starého Holíča, ktoré ešte neboli zverejnené. Tak tie financie budú použité na organizáciu gospelových koncertov. Gospelové koncerty sú vlastne o kresťanskej hudbe, sú o Bohu. Sú o tom, čo Boh urobil pre nás, ako sa môže dotknúť našich životov. Takže my by sme radi do mesta Holíč priniesli tieto koncerty pre všetky generácie, hoci to najmä robia mladí ľudia. Mali by byť dva koncerty, predpokladáme, že teda v každom pol roku jeden, s tým, že budeme hrať aj nejakú prebranú tvorbu, ale aj našu vlastnú. Žiadať o pridelenie financií na podporu svojej činnosti môžu záujemcovia aj pre rok 2015. O termíne a spôsobe predkladania žiadostí bude verejnosť aktuálne informovaná prostredníctvom miestnych médií.